Za posledné týždne som sa úplne ponoril do sveta projektorov a platien. No a musím povedať, že ma to pohltilo viac než dosť. No a ak si tiež niekedy rozmýšľal o tom, že by si doma urobil nejaké domáce kino, alebo ťa len tak zaujíma problematika projektorov a si v tom úplný nováčik, tak pozri si toto video, v ktorom sa ťa pokúsim previesť celou cestou, ako som si vyberal svoj prvý projektor. No a na tejto ceste som sa naučil takmer všetko o projektoroch. Je toho brutálne veľa, ale pokúsim sa s takou formou na konkrétnych príkladoch vysvetliť ti všetky dôležité pojmy zo sveta projektorov. Všetky tieto informácie sa ti pokúsim podať v tomto videu, no a podotýkam, že v tomto videu budem spomínať viacero projektorov. No a toto video neslúži na to, aby si hneď išiel objednať projektor, ale je to o tom, aby som pri najhoršom ťa niečo nové naučil. No ale pozor, musím ťa varovať, pretože ak si pozrieš toto video až do konca, tak ti garantujem, že aj ty si časom zaobstaráš svoj vlastný projektor. No a zostavíš si svoje vlastné domáce kino. Takže ľudkovia, vrhneme sa na intro, v ktorom sa predstavím, kto som, no a potom sa môžeme vrhnúť na tému tohto videa. Ak ťa náhodou nezaujíma, kto som, tak v kapitolách sa rovno môžeš presunúť na problematiku projektorov. Čaute ľudia, ja som Janči, no a práve pozeráš Fridays Lover YouTube kanál. Ak si ma ešte nevidel, tak ja som videotvorca z metropóly východného Slovenska. No a rok 2024 som mal celkom divoký. Urobil som desiatky tých videorecenzií pre firmu Smartware, s ktorou spolupracujem už od roku 2022. No a popri tom som začal pracovať trochu netradične ako opatrovateľ. Úprimne, nebola to moja vysnívaná práca, ale život to zariadil takto. A dneska sa starám o pani, ktorá našťastie nemá žiadnu demenciu, ani Alzheimer, ani problémy s inkontinenciou a iné ďalšie veci. Hlavička jej funguje skvele, bohužiaľ ju postihol v živote diabetes, s ktorým bojujeme rôznymi spôsobmi, ako je napríklad vyhýbanie sa cukru, CGM, čo je kontinuálne sledovanie cukru v krvi, no a jednoznačne pohyb, napríklad box. Dobre počujete, box. No ale k tomu sa dostaneme za chvíľku. Ja som si túto prácu obľúbil hneď zo začiatku, ale o tom vám porozprávam možno niekedy v inom videu. Život ma ku koncu minulého roku dokonca zavial až do ďalekej Číny. Bol som v Hongkongu a aj v tej druhej časti, kde v podstate vládne komunizmus. No ale o tom si môžeme povedať taktiež v inom videu. Momentálne dva práce pre mňa znamenajú konečne lepší príjem, no a tým pádom sa mi podarilo získať väčšiu miestnosť pre štúdio, kde natáčam svoje videá. No a čo je ešte dôležitejšie, konečne som sa začal viac venovať aj sebe. Roky som totižto pracoval ako workoholik, nevynechával som pracovné dni, víkendy, sviatky, proste non-stop robota, takmer žiaden oddych, až sa mi to nakoniec vypomstilo. Na tele sa mi objavil silný exém, s ktorým som bojoval cca 2 roky. Nebolo to vôbec ľahké obdobie, ale exém som našťastie dostal pod kontrolu a paradoxne zlom prišiel aj vďaka videu, ktoré som robil pre Smartware o 3D okuliároch MetaQuest 3, čo sú okuliare pre virtuálnu realitu. Začal som každý deň boxovať, no a moje telo konečne dostalo to, čo potrebovalo. A to bol zdravý pohyb. Okrem milión ďalších vecí, ktoré som musel zmeniť a absolvovať, ten pohyb mi pomohol sa z veľkej časti uzdraviť. Dodnes mi box vo virtuálnej realite prináša množstvo benefitov, ako je menej stresu, viac energie, lepšiu náladu a hlavne lepšiu chuť do jedla a s tým prichádza aj lepšia chuť do života. No a boxovaniu som neprepadol sám, pretože sa tomu pravidelne venuje aj moja mamča aj Gabi. Minulý rok som začal používať aj kalorické tabuľky a vážiť si jedlo, čím som zlomil kliatbu, kvôli ktorej som celý život bol zaseknutý na jednej váhe. No ale o tom môžem povedať tiež viac v inom videu. Začal som konečne chápať, že okrem práce je potrebné sa trošku začať venovať aj sebe samému a oddychu. No a tu sa dostávam k pointe tohto videa. Čo je lepšie pre oddych alebo odreagovanie, samozrejme okrem boxu vo virtuálnej realite, čo môže byť lepšie ako si pozrieť nejaký
dobrý film. A to bohužiaľ ja veľmi nepoznám, pretože už skoro 20 rokov prakticky nepozerám televíziu a na filmy som taktiež nemal čas. No a tu som sa rozhodol konečne trošku napraviť. No a to vo veľkom štýle. Čiže nie žiadna malinká TV obrazovka, ale rozhodol som sa, že si urobím radosť a zadovážim si obrovské domáce kino. No a cca pred mesiacom som sa vďaka tomuto rozhodnutiu ponoril do sveta projektorov a platien. Projektory boli pre mňa ešte donedávna úplne tabu. No a moja cieľovka bola na hranici projektor spolu aj s platnom niekde na cenovke okolo 500 eur. Z začiatku to vyzeralo veľmi dobre, našiel som rôzne projektory v cenovke okolo 150 až 200 eur, ale prišiel som po lepšom štúdiu na to, že práve tieto projektory nie sú veľmi až tak dobré, ako som si predstavoval. No a tak som začal pozerať projektory v cenovke od 300 až do 600 eur. Pretože v tejto cenovej relácii dokážete zohnať už kvázi celkom schopný projektor. No a popri hľadaní som prichádzal na to, že existujú rôzne typy projektorov, ako je LCD projektor, DLP projektory, alebo tie, ktoré podporujú HD rozlíšenie, iné zase podporujú Full HD rozlíšenie, alebo sú aj také, ktoré podporujú 4K rozlíšenie. Alebo to, že každý typ projektora musí byť vzdialený od steny v inej vzdialenosti, pretože sú také, ktoré sú od steny vzdialené len 30 cm a sú aj také, ktoré sú od steny vzdialené až 3,5 metra. No a okrem toho vzdialenosť projektora záleží aj od veľkosti plátna, no ale to si povieme o trošičku neskôr. Okrem samotných projektorov veľmi, ale že veľmi záleží aj na type plátna, na ktorý premietate obraz, pretože existuje veľmi veľa druhov platien s veľmi veľa rôznymi vlastnosťami a parametrami. No a v podstate pri plátne ide stále o to, ako dokáže povrch plátna odrážať od seba svetlo, čiže pod akým uhlom a v akej intenzite. No a niektoré plátna dokážu odrážať viac svetla, no a niektoré plátna dokážu odrážať za cieľene menej svetla. Všetko to záleží od typu projektora, ktorý máte v meritku, no a od toho, v akých podmienkach sa bude projektor používať. No a ešte aj od toho, čo od toho daného plátna očakávate. Odraz svetla od plátna nájdeme pod parametrom gain. Čiže zvýši to jas odrazu, no a čím je nižšie toto číslo, tak tým menej svetla plátno od seba odrazí. Na kvalitu odrazu majú vplyv farba, materiál, povrchová úprava plátna, napríklad či je plátno biele, matné, šedé, sivé, čierne, či je z tkaniny, či je z PVC, či je zo špeciálnych rôznorodých prímesí a závisí aj od toho, aké má odrazové vlastnosti, či je to ALR-ko, CLR-ko a podobne a či má Fresnel, metal, telefotoúpravu a ďalšie iné vlastnosti. Čo sa týka môjho plátna, tak ja som objednal plátno s motorovým pohonom, no a mám k nemu aj ovládač a viem si ho zrolovať takto krásne hore a viem si ho pekne zrolovať kľudne aj dole, keď je potreba, hej. Čiže toto je výhoda tohto plátna. Uhlopriečka na tomto plátne má veľkosť 100 inč, no a gain jasu je na hodnote 1,2. 1,2 znamená, že svetlo sa odráža od plátna na 120%. No a ak by som mal plátno s gainom jasu 0,6, tak z plného výkonu projektora sa odrazí z plátna len 60% jasu. No a pre mňa prekvapenie, keď som rozbalil plátno a namontoval som ho na stenu a vyskúšal som ho, tak som prišiel na to, že toto plátno mi je absolútne na nič. Pretože obraz je takmer rovnako jasný ako na bielej stene. Je tu ale jeden rozdiel, na stene vidieť jemnú štruktúru omietky, no a plátno je oproti stene pekne ako keby uhladené. Táto stena má dobré odrazové vlastnosti vďaka tomu, že bola predtým ešte vymaľovaná polárom od Primalexu. No a tento polár má úplne tie isté odrazové vlastnosti ako tento PVC materiál, z ktorého je vyrobené toto plátno. Takže pre mňa aj pre vás také poučenie, pokiaľ chcete na začiatku pri kúpe projektora ušetriť nejaké peniaze, tak stačí vám obyčajná biela namaľovaná stena polárom.
No a akurát kúpite nejakú čiernu pasku, pekne si urobíte hranice vášho obrazu a môžete krásne premietať na stenu a nemusíte kupovať drahé tieto plátna. V podstate toto vyzerá estetickejšie, je to krajšie, má to výhodu aj v tom, napríklad, že keď si idem zaboxovať a boxujem boxe, sa celý spotím, tak zo mňa lietajú kvapky a keby som tu mal fixné plátno, tak všetky kvapky by mohli dopadať na to plátno a časom tá soľ z tých kvapiek by to mohla pomaličky narúšať ten materiál. No a takto jednoducho ja si zoberiem ovládač, dám si to hore a vybavené, hej. To je ďalšia výhoda, ktorá môže byť pri takomto plátne. Ale celkovo, ak sa na to pozriete, tak vidíte, ten obraz je takmer úplne stejný. Tu možno je to trošku viacej vyblednuté, ale v podstate aj tu je to celkom vyblednuté. Tu je možno trošičku viac detailov. Ale je to skoro to isté. Úplne na vás rovnaké. Nečakal som, ja som myslel, že rozdiel bude oveľa väčší. Takže jednoducho vymalujte si stenu s Primalexom, dajte si tam pekne pásky a máte vybavené. Na začiatok je to úplne super. No a toto plátno si tým pádom nájde uplatnenie aj v miestnostiach, kde máte napríklad tapety a nemôžete si premaľovať len tak stenu, tak v tomto prípade to viete využiť úplne krásne. Alebo v miestnostiach napríklad, kde máte nejaký obklad na stene a podobne. O plátnach si povieme niečo ešte v inom videu. Tých parametrov, na ktoré si treba dať pozor okolo plátien je viac než dosť. Takže pre začiatočníkov problémom môže byť vybrať si to správne plátno pre váš projektor. No a ďalším problémom môže byť aj cena plátna, pretože častokrát kvalitnejšie plátno, nie konkrétne toto, ale kvalitnejšie plátno stojí viac ako samotný projektor a niekedy aj o dosť viac, a to kľudne aj niekoľko tisíc eur. Tie ceny sa hýbu niekde okolo 1000, 1500, 3700, 4000. Všetko závisí od vlastnosti daného plátna. Jasné, že sa dajú kúpiť aj lacnejšie plátna a projektory, ale všeobecne vo väčšine prípadov platí, čím nižšia cena, tým horšie vlastnosti alebo zastaralejšia technológia. Ľudkovia, toto je laserový projektor Formovy S5. Tento projektor som objednával za svoje peniaze a nie je to platená spolupráca, ale môžem vám povedať, kde som to kúpil a koľko to stalo. Hľadal som na internete na nižšiu cenu, no a v Google som natrafil na stránku xiaomiplanet.sk. No a v tom čase, keď som objednával tento projektor, tak všade na internete bola cena nejakých od 450 až do 700 eur. No a pomocou Xiaomi Planet sa mi podarilo kúpiť tento projektor za 360 eur. Na Xiaomi Planet majú taký systém, že na ich stránke nájdete články alebo recenzie na rôzne produkty. No a v mojom prípade to bol článok o tomto projektore Formovy S5. No a v článku nájdete odkaz, kde si môžete tento projektor kúpiť za lepšiu cenu. V tomto prípade tam bol odkaz na stránku banggood.com a gshopper.com. Ja som si vybral banggood.com, pretože tam mám už niekoľko rokov urobený účet a mám aj nainštalovanú apku v telefóne. Projektor som jednoducho odklikal, objednal a prišiel mi z českého skladu presne za 7 dní. Formovy S5 prišiel v takom krásnom balení a najviac, čo ma prekvapilo, sú rozmery tohto projektora, pretože je veľmi maličký a kompaktný a má podobnú veľkosť ako má Mac Mini M1, M2 a M3 rada. Na balení sa nachádza ovládač a aj elektrický adaptér s US koncovkou, pretože sa jedná o čínsku verziu projektora. Čo znamená, že si budete musieť zakúpiť takúto redukciu za pár eur. Projektor má zo spodu klasický 1/4 inč závit, taký ako majú takmer všetky kamery, čo znamená, že nemáte problém dať projektor na akýkoľvek statív. Projektor vyniká schopným hardverom, ale o tom si povieme o trošku neskôr. Poďme najprv na tú negatívnejšiu stránku tohto projektora, ktorá nie je až taká negatívna, lebo sa to dá jednoducho poriešiť. Prvé zapnutie a nastavenie projektoru je trošičku otravnejšie kvôli tomu, že všetko je v čínštine
Ale v dnešnej dobe, už keď tu máme kopec jazykových modelov, ako je ChatGPT alebo Gemini, je to úplná hračka, no a prvotné nastavenie vám tým pádom zaberie len pár minút. Keď sa už dostaneme na hlavnú stránku, tak tam si už môžete zmeniť jazyk do angličtiny. Jednoducho kliknete na toto koliesko hore, následne prejdete na predposlednú položku s ikonkou nastavenia, no a v podmenu opäť prejdete na predposlednú položku, kde si môžete vybrať language. Tu si zvolíte angličtinu a voilà, máte teraz plné menu v angličtine. Bohužiaľ iba menu nastavení. Tým, že tento projektor je určený pre čínsky trh, má síce v sebe Android 9, ale beží na ňom operačný systém FangOS, ktorý nemá Google certifikácie, čiže nemá to Google Play Store, čo znamená, že na ňom v základe nenájdeme apky ako sú YouTube, Netflix a ďalšie populárne apky. Na obrazovke sa vám preto zobrazia všetky programy predinštalované vo FangOS úplne v čínštine. Ale nebojte sa, pretože existuje viac možností, ako to poriešiť. Najpohodlnejšia možnosť je, že si dokúpite takýto Smart TV Stick, čo je v podstate rozšírenie pre staršie televízory, ktoré nemajú funkciu Smart TV, pričom tento novší Xiaomi Smart TV Stick 4K má v sebe už Android 11, nájdeme v ňom tým pádom Google Play Store a všetky aplikácie ako sú YouTube, oficiálne licencovaný Netflix, Prime Video, Disney+, HBO a podobne. Je to v podstate maličký počítač s vlastným procesorom, rámkou a vlastným operačným systémom od Google. Dokonca to podporuje aj 4K Dolby Vision a Dolby Atmos a má to aj vstávaný Chromecast, čo znamená, že s kompatibilnými zariadeniami, ako sú napríklad Android telefóny alebo kľudne aj MetaQuest 3, viete bez problémov streamovať do tohto styku obraz z vášho zariadenia. A má to ešte aj hlasové ovládanie, ktorý sa volá že Google Assistant. Na ovládači sa nachádza mikrofón a viete jednoducho vyhľadávať content bez komplikovaného ťukania písmenok na virtuálnej klávesnici. Xiaomi Smart 4K TV Stick vie prehrať 4K rozlíšenie, ale 4K vie prehrať aj v základe samotné formový S5, aj napriek tomu, že výsledný obraz je zobrazený fyzicky na Full HD rozlíšení. Ak by ste chceli vedieť, ako to funguje, tak na tomto grafe môžeme vidieť rozdiel medzi natívnym Full HD rozlíšením, downscalovaným 4K rozlíšením a natívnym 4K rozlíšením. Sivá farba znázorňuje počet pixelov, modrá farba znázorňuje detailnosť obrazu, no a žltá farba nám znázorňuje ostrosť obrazu. Pri zobrazení downscalovaného 4K rozlíšenia môžeme vidieť, že obraz obsahuje viac detailov a taktiež aj vyššiu ostrosť ako pri natívnom Full HD rozlíšení. Je to spôsobené hlavne tým, že projektor dokáže spracovať alebo dekodovať 4K video a prostredníctvom procesu downscalingu ho jednoducho prispôsobí, respektíve zmenší pre zobrazenie na svojom Full HD čipe. Tým sa z pôvodného 4K zdroja zachová o čosi viac vizuálnych informácií, čo výsledkom je výrazne ostrejší obraz s lepšími detailami a textúrami, než aký by bol zobrazený z natívneho Full HD videa. Je však dôležité zdôrazniť, že celkový počet pixelov Full HD projektora zostáva nezmenený bez ohľadu na to, či pozeráte Full HD video alebo downscalovaný 4K obsah. Ak sa pozrieme na natívne 4K rozlíšenie, môžeme vidieť, že má v obraze 4 krát viac pixelov ako Full HD, no a práve preto je kvalita natívneho 4K rozlíšenia na o dosť vyššej úrovni. No ak by som to mal zhrnúť jednou vetou, tak Full HD rozlíšenie je v pohode, dekodované 4K rozlíšenie, downscalované na Full HD je o niečo krajšie, no a natívne 4K rozlíšenie je spomedzi týchto troch možností absolútnym kráľom. Okrem tohto tu existuje aj ďalšia možnosť, že si do tohto čínskeho FangOS jednoducho doinštalujete dodatočné programy cez File Manager. Prvým takým zásadným programom je Projekt TV Launcher, ktorý úplne nahradí FangOS v čínštine. Projekt TV Launcher umožňuje jednoduchšie a prehľadnejšie ovládanie aplikácií a nastavení, ktorého grafické rozhranie je veľmi podobné ako majú Smart TV s Google systémom. Podporuje to viacero jazykov
a okrem angličtiny a ďalších tu nájdeme aj slovenčinu alebo češtinu. Projektivity Launcher je len grafické rozhranie hlavného systému, pričom stále si musíte doinštalovať dodatočné aplikácie. Na to slúžia programy, ktoré sú neoficiálna alternatíva Google Play Store, napríklad Aurora Store alebo Aptoide TV, cez ktoré si už dodatočne viete doinštalovať aj ďalšie programy, ako je napríklad YouTube. Pri dodatočných aplikáciách je potrebné vyhľadávať aplikácie nie pre smartfóny, ale tie, ktoré sú určené pre Android TV. Aptoide TV je oproti Aurora Store zameraný nie na mobilné apky, ale viac na aplikácie prispôsobené televízorom. YouTube mi cez Aptoide funguje veľmi dobre. Ale čo sa týka Netflixu, tak tu si Netflix prísne stráži certifikácie a necertifikovaná verzia Netflixu z Aptoidu alebo z niekaďal inakaďal je obmedzená hlavne rozlíšením a môže sa stať, že aplikácia vám občas aj bude padať. Ďalším problémom pri Aptoide je, že potrebujete zvyčajne aj klávesnicu a myš, aby ste vôbec vedeli nejakú aplikáciu nainštalovať. Čiže ak chcete používať váš projektor na YouTube a na pozeranie filmov z vašej siete alebo externého úložiska a nemáte v pláne kupovať si nejaký Smart TV Stick, tak dodatočné doinštalovanie aplikácií do Feng OS môže byť taktiež jedna z možností. No a potom som googlil, či je možnosť zohnať tento projektor s plnohodnotným Google systémom, kde funguje všetko, vrátane Netflixu. A ľudkovia, áno, predstavte si, že je tu taká možnosť, volá sa to VMAX S5. No a predstavte si, že VMAX S5 je hardwarovo úplne ten istý projektor ako Formuvie S5, lenže VMAX je ako keby globálna verzia, na ktorej nájdete Google, YouTube, certifikovaný Netflix, Prime Video, HBO, proste funguje tu natívne úplne všetko. Dokonca som zistil, že Formuvie aj VMAX sú sesterské značky pod krídlami Apotronix, ktorá stojí za ALPD technológiou. Skrátka ALPD znamená Laser Phosphor Display, je to v podstate laserová technológia, vďaka ktorej sú ich projektory veľmi dobré vo farbách, kontraste, životnosti a samozrejme aj spotrebe. Čiže ak by som to mal zhrnúť, tak Formuvie S5 v základe vyjde lacnejšie, ale má to svoje obmedzenia, hlavne čo sa týka Netflixu. No a ak nechcete inštalovať okolo Feng OS dodatočné programy a chcete mať úplnú podporu Netflixu, tak najviac sa oplatí kúpiť si Formuvie S5 so Smart TV Stickom. Formuvie S5 mňa osobne stál 360 € a Xiaomi Smart TV Stick ma vyšiel na nejakých 45 €. Dokopy to bolo niečo okolo 405 €. No a VMAX S5 je za mňa najpohodlnejšie riešenie, pretože nepotrebuje žiadny Smart TV Stick pre Google služby. Čo znamená, že vám ostanú na projektore voľné USB porty a netrčí vám žiaden kabel zozadu, tak ako to mám ja pri Formuvii S5 a Xiaomi Smart TV Stick. No a pri VMAXe na ovládači nájdete aj fyzické tlačítko na YouTube alebo Netflix. Cena na oficiálnej stránke je momentálne $499, no a na Banggoode je momentálne cena 487 €. Je aj dosť pravdepodobné, že cena pôjde možno časom aj trošku dole, takže či sa vám oplatí kúpiť Formuvie S5 alebo VMAX S5 alebo aj iné projektory, všetko to záleží samozrejme od ceny. Počas tohto, ako som natáčal toto video, tak som sa rozhodol kontaktovať Xiaomi Planet SK s tým, že som našiel klon Formuvie S5 projektoru, ktorý je v globálnej verzii a volá sa VMAX S5. No a opýtal som sa, či by vedeli vybaviť nejaký zľavový kupón na tento projektor. No oni mi odpísali, že to skúsia a že mi dajú vedieť. No a o 2 dní mi prišla správa, že cena bude s kupónom 458 €. No a že o tomto projektore ešte aj publikujú článok. Všetky linky, ľudkovia, som vám hodil dole do popisu tohto videa. Dobre, prešli sme si operačné systémy, prešli sme si ceny, poďme sa teraz ponoriť viac do problematiky projektorov. Formuvie S5, čo sa týka vzdialenosti premietania, je v kategórii STD, čo je Standard True alebo štandardná projekčná vzdialenosť, čo sa hýbe cca od tých 2 do 5 metrov od plátna. True Ratio alebo projekčná vzdialenosť pri S5 je na hodnote
1,21:1. Jedná sa o pomer vzdialenosti od plátna ku šírke plátna. No a počíta sa to nasledovne, čiže ak máme plátno s veľkosťou uhlopriečky 100 palcov, tak uhlopriečka meria v prepočte na centimetre 254 cm. No ale dĺžka uhlopriečky nás momentálne nezaujíma, pretože nás momentálne zaujíma šírka plátna, ktorá je v tomto prípade 2,21 metrov. No a teraz, keď si vynásobíme 1,21 krát 2,21, tak nám ide vzdialenosť od plátna 2,68 metra. No a takto si jednoducho viete vypočítať projekčnú vzdialenosť akéhokoľvek projektoru. Stačí vám iba vedieť, aký má projektor true ratio a na aké veľké plátno mienite premietať obraz. Spomínali sme si, že tento projektor posiela obraz na plátno cez laserovú technológiu Advanced Laser Phosphor Display, skratke ALPD. Ide o technológiu vyvinutú čínskou firmou Apotronix, ktorá stojí aj za značkou Formovy. Využíva modrý laser, ktorý priamo premieta modrú zložku, ktorá dopadá na žltý fosforový terčík, ktorého svetlo potom prechádza cez akýsi filter, ktorý v závere vytvára zelený a červený zdroj svetla. Výsledkom je vysoký jas, široký farebný gamut, vysoký kontrast, veľmi dlhá životnosť, zníženie speckle efektu, nízka spotreba a tým pádom aj tichší chod. Vďaka tomuto ALPD laseru je Formovy S5 veľmi tichý. ALPD lasery sa dokonca používajú aj v kinách, nie je to vrchol inžinierstva, ale je to zásadná zmena oproti xenonovým lampám, ktoré sa používali v minulosti. Alebo sa ešte stále používajú v menších kinách, alebo v tých starších kinách. Na tomto obrázku môžeme jasne vidieť rozdiel medzi xenonovými lampami a ALPD laserom. Životnosť xenonových lamp je len nejakých 1100 hodín, pričom životnosť ALPD laseru je až 30 000 hodín. No a ďalšia krivka ukazuje, že svietivosť xenonovej výbojky až po jej zánik neustále klesá. To znamená, že zážitok z filmu počas životnosti xenonovej lampy sa stále zmenšoval, no a nižšia svietivosť sa prejavila aj na horších farbách a kontraste. A pri ALPDčku svietivosť klesá na 80%, až keď má odsvietené 30 000 hodín, čo je signifikantný rozdiel. To znamená, že počas životnosti jedného ALPD lasera by ste v rovnakom projektore museli vymeniť xenonovú lampu až 27 krát. No a to si uvedomili aj kina, pretože výmena xenonových lamp za ALPD lasery v Číne od roku 2014 masívne stúpla. No a ďalšia výhoda ALPD je, že laser má veľmi nízku spotrebu oproti xenonu, čo môžeme vidieť aj na tomto obrázku, ktorý znázorňuje spotrebu za obdobie 8 mesiacov. Spotreba je 4-krát nižšia, čo má aj dosť veľký dopad na životné prostredie. Hovorili sme si, že technológia ALPD vyvinutá spoločnosťou Apotronix je lídrom v laserovej technológii pre kina najmä v Číne. No a u nás v Európe sa v kinách používajú taktiež špičkové technológie od firiem ako sú Barco, Christy a NEC, ktoré majú svoje vlastné veľmi podobné a pokročilé laser fosforové systémy ako ALPD. No a absolútnym vrcholom kvality v kinách je čistá laserová technológia RGB laser, ktorá používa 3 nezávislé lasery, červený, zelený a modrý, pre bezkonkurenčný obraz. No a práve IMAX with Laser je jedným z popredných príkladov, ktorý túto technológiu využíva pre svoje najväčšie a najprémiovejšie plátna. No a nezávislé RGB lasery sa používajú už aj v dnešných projektoroch, ale tie sú stále o čosi drahšie ako projektor s jedným laserom, ktorý sa potom rozdeľuje na ďalšie farby, tak ako to má aj Formovy S5. No a keďže ALPD technológia je už na trhu nejaký ten rok, tak je zrejme, že RGB lasery sa stávajú pomaličky štandardom v domácich projektoroch. No a zrovna mi v tomto momente, ako som písal text pre toto video, mi vybehol článok na Xiaomi Planet, že Xiaomi pripravil pre rok 2025 nový Xiaomi Laser Projektor 3, ktorý má natívne 4K rozlíšenie a má čistý trojfarebný laserový zdroj svetla, ktorý produkuje až 1000 CVIA lumenov, čo je prepočte niečo nad 1400 ANSI lumenov, no a maximálna veľkosť obrazu je až 120 inč.
Tento projektor sa zatiaľ predáva v Číne a je určený pre čínsky trh, tak ako aj Formový S5. V Číne sa predáva v predpredaji na JD.com za 4399 juanov, čo je v prepočte pri momentálnom priaznivom kurze 530 eur alebo cca nejakých 13 000 českých korún. Xiaomi Planet uvádza, že produkt je momentálne dostupný výhradne pre čínsky trh a oficiálna globálna verzia zatiaľ potvrdená nebola. Je však možné, že projektor sa časom objaví aj v ponuke známych overených predajcov, s ktorými Xiaomi Planet pravidelne spolupracujú. Ak sa objaví na Xiaomi Planet čínska verzia za cenu, ktorá sa predáva v Číne do tých 600 eur, tak to bude super, pretože dostanete trojfarebný 4K laserový projektor s dobrou svietivosťou, ku ktorému si prikúpite nejaký ten Xiaomi Smart TV Stick, čo by bolo cenovo absolútne nedobytné konkurenciou. Globálna verzia by samozrejme stála o niečo viac, pretože výrobcovia by museli zaplatiť všetky potrebné certifikácie, jak Google systému, tak aj Netflixu a podobne. Každopádne Xiaomi Laser Projektor 3 je o dosť lepší projektor ako Formový S5, pretože má natívne 4K rozlíšenie a zdroj svetla má na starosti nezávislý trojfarebný RGB laser. Samozrejme ani Formový S5 nie je zlý projektor za cenu 360 eur. Za mňa je to taká vstupná brana do sveta projektorov. Ja osobne by som nič lacnejšie alebo s horšími parametrami určite nekupoval, pokiaľ chcete vidieť obraz aj za denného svetla. Samozrejme výnimkou sú niektoré LCD projektory, ktoré majú aj nejaké tie svoje nevýhody. No ale Formový S5 je laserový projektor a ako som už spomínal, ALPD technológia má svetelný zdroj, jeden modrý laser, ktorý dopadá na fosforový žltý terčík, ktorý mení svetlo z modrej na žlté svetlo a následne sa toto žlté svetlo pomocou optických filtrov rozdelí na červenú a zelenú zložku. Vo výsledku všetky tri farby červená, zelená, modrá sa spoja do jedného lúča, ktorý dopadá na DMD čip s miliónmi mikrozrkadiel, ktoré sa naklapajú pod rôznym uhlom, no a tým pádom odrážajú svetlo, ktoré prechádza cez optiku smerom na plátno. Povedali sme si, že v projektoroch sa používajú rôzne zdroje svetla, ako je xenon, modrý laser, nezávislé trojzložkové RGB lasery, no a potom sú ešte aj hybridy, kde sa kombinujú ledky s laserami, ale o týchto svetelných zdrojoch si povieme niekedy inokedy. Takže ľudkovia, toto boli zdroje svetla a poďme sa teraz pozrieť na typy projektorov podľa projekčnej technológie. Oba tieto projektory, čiže Formový S5 a Xiaomi Laser Projektor 3, patria do kategórie DLP projektorov. DLP skrátka znamená Digital Light Processing, po slovensky digitálne spracovanie svetla. Samozrejme existuje aj pokročilejší systém, ktorý sa volá LCOS, Liquid Crystal on Silicon, ale tie oproti DLP projektorom sú o mnoho drahšie. Rôzne spoločnosti ako Sony, GVC a ďalšie majú patentované svoje vlastné LCOS technológie. Pod úrovňou DLP projektorov sa nachádza ešte jedna kategória, no a to sú LCD projektory. LCD je transmitívna technológia, to znamená, že svetlo prechádza cez tekuté kryštály, ktoré potom vytvárajú obraz. No a DLP je reflexívna technológia, svetlo sa odráža od mikroskopických zrkadiel na čipe, čo sme si už spomínali, ktoré sa naklapajú, no a tým naklapaním jednoducho vytvárajú obraz. LCOS je tiež reflexívna technológia, ale namiesto zrkadiel používa reflexný LCD panel. Svetlo sa odráža od tekutých kryštálov, ktoré sú umiestnené na kremikovom silikon čipe. Aj keď je LCOS najpokročilejšia technológia, tak celkovo, čo sa týka projektorov, tak tie sú úplne iné ako TV, pretože každý zdroj svetla môže markantne znížiť kvalitu obrazu. Ak ste naživo videli OLED TV, tak ste si určite všimli, že zobrazujú neskutočnú čiernu, ako nikde inde nenájdete. Jednoducho OLED televízorom sa ani zďaleka nevyrovná žiaden, ani ten úplne najdražší projektor, čo sa týka zobrazenia čiernej farby. Preto je pri projektoroch tak dôležité eliminovať svetlo z miestnosti alebo používať špeciálne ALR plátna, ktoré dokážu odrážať alebo pohltiť svetlo z okolia. No ako sa hovorí pri videu, že audio zložka je na takej istej úrovni dôležitosti ako samotný vizuál, tak to isté platí
Aj pri tomto, že kvalita plátna má rovnakú váhu ako aj kvalita projektorov. Ľudkovia, v ďalších šotoch by som vás chcel vyvarovať od kúpy menej výkonných projektorov a na to, aby ste si dávali pozor na svietivosť, ktorá je napísaná v špecifikáciách výrobcu. Od kamoša som si požičal takýto LCD projektor, je to Wambo model T2 Max. Je to už taká staršia verzia, na Banggoode som ho nenašiel, tak som skúsil pozrieť na internete, čo je to zač. No a našiel som ho v cenovke do 200 €, ale vo verzii 2. Tento tu je v podstate prvá verzia so svietivosťou len 250 ANSI, no a tá V2 má svietivosť podľa výrobcu 400 ANSI lumenov. No a potom existuje ešte verzia T2 Max Ultra, ktorá má svietivosť podľa výrobcu 500 ANSI lumenov, čo je značne lepšie ako tých 250 ANSI, lenže v reále má T2 Max len 186 ANSI lumenov. No a táto prvá verzia má ešte menej. Výhoda v podstate každého projektoru aj so slabou svietivosťou je to, že aj v úplnej tme sú v celku schopné, pretože si na tom kľudne môžete pozerať nejaký film. Čím lepšia je svietivosť projektora, tým lepšie dokážete vidieť obraz aj na dennom svetle. Poďme si teraz porovnať Formový S5 s týmto T2 Max projektorom prvej verzie. Takto vyzerá obraz pri plnom dennom slnečnom svetle, ak mám žalúzie otvorené. Takto vyzerá obraz cez deň, ak žalúzie zatvorím. No a takto vyzerá obraz cez deň, ak som ešte zatiahol záves. No a takto vyzerá obraz v noci. No a pokiaľ nemáte neprepustné závesy, tak naplno si vychutnáte zážitok z pozerania filmov až v noci, keď svetlo z projektora nie je limitované iným zdrojom svetla. Vďaka LPD laseru Formový S5 dosahuje podľa výrobcov svietivosť až 1100 ANSI lumenov. No a tu by som sa trošku pozastavil, pretože asi 80% výrobcov tak trošku udáva absolútne skreslené údaje ohľadom svietivosti svojich projektorov. Oni to v podstate všetko testujú v nejakých laboratórnych podmienkach, ale veľakrát sú tieto čísla prestrelené oproti realite. Preto je dobre si pozrieť nezávislé testy rôznych youtuberov projektoru, ktorý si chcete kúpiť. V podstate ja keď som kupoval ten Formový S5, tak som sa rozhodoval medzi LCD projektorom od značky Wambo Model X5 Pro, ktorý podľa výrobcu má tiež 1100 ANSI lumenov, tak ako aj Formový S5. No a JCOy je youtuber, ktorý testuje projektory aj rôznu elektroniku na svojom YouTube kanáli a má aj video, kde porovnával a testoval Formový S5 a Wambo X5 Pro. Vo videu aj odmeral jas a podelil sa aj o výsledky svietivosti oboch projektorov v luxoch. Ak chceme z tohto vedieť, aká je hodnota ANSI lumenov, tak sa to počíta nasledovne. Jas obrazu sa odmerá v 9 bodoch po celej ploche plátna. Namerané hodnoty sa spriemerujú. Na Wambo X5 Pro má v priemere 192,44 luxov alebo nitov. No a Formový S5 má 209 luxov alebo nitov. No a následne sa spriemerovaný jas vynásobí plochou plátna. Čiže 100-palcové plátno má plochu 2,76 m2, no a pri Wambo X5 Pro je jas na hodnote 531 ANSI lumenov. Pri Formový S5 vychádza svietivosť na 576 ANSI lumenov. Reálne merania ukazujú pri oboch približne polovicu deklarovaného výkonu, čo je pri nielen lacnejších, ale aj pri tých drahších projektorov pomerne úplne bežné. Ďalšia vec, na ktorú je dobre si dať pozor, je uniformita jasu, kde sa porovnáva najvyššie nameraná hodnota a najnižšie nameraná hodnota jasu. Pri Formový S5 najvyššia hodnota bola nameraná 218 luxov a najnižšia 190 luxov. Rozdiel je len 28 luxov, pričom ak to vyjadríme v percentách, tak odchýlka od maxima je len 12,8%. Formový S5 má výbornú uniformitu jasu, svetlo je rozložené úplne rovnomerne po celom plátne, takže takmer žiadne miesto nevyčnieva výrazným jasom. No a obraz pôsobí prirodzene a konzistentne. Uniformita jasu pri Wambo X5 Pro má najvyššie nameranú hodnotu na 276 luxov alebo nitov a najnižšia hodnota je 147 nitov alebo luxov. No a rozdiel je až 129 nitov. Odchýlka od maxima vyjadrená v percentách je až 46,7%. No a uniformita jasu je relatívne nízka so silným hotspotom v strede. Ak by sa to malo zhrnúť, tak Formový S5 má mierne vyšší
reálny jas a výrazne lepšiu uniformitu, čo sa prejaví v príjemnejšom a profesionálnejšom obraze. No a Vanbo X5 Pro síce svieti intenzívne v strede, ale po okrajoch obraz trpí silným poklesom jasu, čo je absolútne bežné pri LCD projektoroch. No a to môže byť pre niekoho kvázi v podstate aj nevýhoda. Dozvedeli sme sa teda, že je potrebné si dávať veľký pozor na to, aký reálny jas majú projektory. Napríklad ešte si to môžeme ukázať aj na nasledovnom projektore, tiež od značky Vanbo, je to model Mozart 1 Pro. Výrobca udáva 900 ANSI lumenov a na internete som našiel video, v ktorom dosiahol len 485 ANSI lumenov. Na ďalší tvorca nameral len 406 ANSI lumenov. Hýbe sa tu niekde od tých 400 do 500 a nie 900, ako to udáva výrobca. Čo sa týka tohto projektoru, tak 15. júla vychádza nová verzia 2025 Mozart 1 Pro, kde výrobca deklaruje 1200 ANSI lumenov. Pravdepodobne za mňa realita bude niekde okolo do tých 600, ale to sa uvidí v ďalších video recenziách. Preto vyberajte rozumne. Čaute ľudia, iba taký update. Dneska je 15. júla, no a na stránkach Vanbo sa začal predávať dneska tento model Mozart 1 Pro 2025 a taktiež youtuber JCOI dneska zverejnil aj video pred 2 hodinkami. No a samozrejme zverejnil aj túto tabuľku s nameranými hodnotami jasu. Ja som tieto údaje hodil do ChatGPT, no a ChatGPT mi vypočítal v podstate svetelný výkon približne 594 ANSI lumenov, čo je o 20 ANSI lumenov lepšie ako má Formový S5. V podstate som sa trafil, ja som aj vo videu predtým typoval, že to bude do nejakých 600 ANSI lumenov, čiže toto som trafil celkom presne. Akurát jedna nevýhoda je, že vlastne uniformita tohto nového projektora je trošičku horšia, pretože v podstate horšia. Pri LCD projektoroch to tak býva, že v strede zvykne byť najvyšší jas a po okrajoch je ten jas o dosť nižší. Že tu máte 301 nitov, tu je 185, 184, 179. Rozdiel medzi týmto najnižším a najvyšším je dosť veľký. Ale v podstate na taký ten prvý pohľad, ak sa pozriete na nejaké video alebo ak by ste videli ten obraz naživo, tak môže sa zdať, že tento obraz je svetlejší ako pri Formový S5, ale zase pri Formový S5 je ten obraz oveľa vyváženejší, pretože je tam lepšia tá uniformita. Takže toľko. Každopádne Formový S5 má reálne 576 ANSI lumenov. No a o mnoho menšiu veľkosť ako LCD projektory, s čím súvisí aj jeho prenosnosť. Jeho váha je len 830 gramov a je aj o dosť tichší a má dokonca aj nižšiu spotrebu. No a čo sa týka funkcionality, keď nerátam to, že nemá Google, tak je na tom veľmi dobre. Keď sa pozrieme na funkcie tohto projektora, tak si medzi tým ešte povieme o ďalších dvoch dôležitých veciach, na ktoré si treba dávať pozor pri výbere projektora. To prvovecové je kontrast, to druhovecové je farebný gamut. Tak ako aj jas, kontrast býva taktiež dosť nafúkovaný výrobcami. No a čo ten kontrast vlastne je? Kontrast je rozdiel medzi najsvetlejším bodom a tým najtmavším bodom na plátne, ktorý v podstate projektor dokáže zobraziť na obrazovke. No a kvázi čím vyšší kontrast má projektor akože v špecifikáciách, tým živší a hĺbší by mal byť obraz. Pri Formový S5 výrobca udáva kontrast 1500:1, no ale v realite kontrast je 640:1. No alebo Vanbo X5 Pro výrobca udáva kontrast ratio 3000:1 a realita je niekde okolo 950:1. Mimochodom pozeral som prednedávnom Vanbo X5 Pro, no a vybehol mi na Alze zľavnený z 398 € na 309 €. V základe má Android 11, čiže funguje na ňom YouTube, Netflix a v podstate
Bol to môj druhý Adept, ako som spomínal, lenže je to LCD, čo znamená, že nie je tak portable, ako je Formuvie S5. No a svetelný zdroj namiesto laserá používa 130W ledku. No a to znamená, že má vyššiu spotrebu, tým pádom aj ventilátor je hlučnejší ako pri Formuvie S5. No a výrobca tu opäť zavádza, pretože týmto obrázkom, že hluk je menej alebo rovný ako 26 decibelov, veľmi nesúhlasím, pretože to vyvráca viacero vecí. V realite tá hlučnosť je rôzna. JC Hoi nameral 38 až 39 decibelov, no a Home Cinematech nameral 34 decibelov. No a keď som pozrel komentáre na Alze, tak ma zaujal tento negatívny komentár, kde sa píše hluk, rachtanie ventilátoru a že nesedia parametry. Alebo ďalší píše, že je ho slyšet, ale má ho len kousek od hlavy. No a v ďalšom sa rozporuplne píše, že je tichý, ale že obrazová kvalita je mínus a že má pomalý systém a aj ostrenie obrazu. No a čomu teraz veriť, to nechám na vás. Iba som chcel upozorniť na to, aby ste si dávali aj na takéto veci pozor pri výbere projektora, pretože výrobcovia dosť často zavádzajú nielen čo sa týka svietivosti, kontrastu, ale niekedy aj hlučnosti. Ľudia, iba podotýkam, že všetky ceny, čo môžete vidieť v tomto videu, boli aktuálne počas natáčania tohto videa, takže berte ich s rezervou. Ceny sa prirodzene môžu jednoducho meniť. Ďalší pojem, na ktorý by sme sa mohli pozrieť, alebo na ktorý by ste mali dávať pozor pri výbere projektora, je farebný gamut. Farebný gamut predstavuje rozsah farieb, ktoré projektor dokáže zobraziť. Čím širší gamut, tým viac realistickejších farieb dokáže projektor zobraziť. V praxi sa najčastejšie stretávame so 4 štandardmi farebných gamutov. sRGB alebo REC 709 je to najstarší a najpoužívanejší farebný štandard z roku 1996, ktorý slúži ako základ pre web a HD televíziu. Pokrýva približne 35,9% z viditeľného farebného spektra, ktoré dokáže rozoznať ľudské oko podľa modelu CIE z roku 1931. Druhým je Adobe RGB, je to širší farebný štandard z roku 1998, špeciálne navrhnutý pre profesionálnu tlač a fotografiu, pokrýva približne 52,1% viditeľného spektra podľa modelu CIE 1931. DCI P3 je štandardom z roku 2005 pre digitálne kina a je kľúčový pre moderný HD video obsah, pokrýva približne 53,6% viditeľného spektra, opäť na základe modelu CIE 1931. No a BT 2020 REC 2020 je najširší súčasný štandardný farebný priestor z roku 2012, určený pre Ultra HD rozlíšenie 4K alebo 8K a budúci HDR obsah, ktorý definuje pokrytie až 75,8% viditeľného spektra, ako ho popisuje CIE z roku 1931. Ľudkovia model CIE 1931 vznikol ako vedecký štandard v roku 1931, ktorý popisuje všetky farby, ktoré dokáže vnímať ľudské oko. No aby sme mohli porovnávať rôzne farebné priestory ako sRGB, DCI P3 či REC 2020, potrebujete jeden spoločný základ. No a tým je práve CIE 1931, podľa ktorého sa určuje, koľko percent z viditeľného farebného spektra daný štandard pokrýva. No a pri projektoroch sa stretneme s dvomi vecami ohľadom farebného gamutu. Aký má coverage, po slovensky pokrytie, a aký má volume, po slovensky objem, jednotlivý gamut. Coverage, pokrytie, znamená koľko percent farieb zo štandardu, napríklad sRGB alebo DCI P3, projektor dokáže správne zobraziť. Čím vyššie pokrytie, tým vernejšie zobrazenie definovaných farieb v rámci daného štandardu. A volume gamut je celkový rozsah farieb, ktoré projektor dokáže zobraziť aj mimo bežného štandardu. Môžu to byť extra sité alebo veľmi nezvyčajné farby, ktoré sú mimo cieľového farebného štandardu. Zvyčajne sa to dosahuje rôznymi technikami, spracovaním signálu, zvýrazňovaním a tak ďalej. Farebné pokrytie a objem farieb. Vanbo X5 Pro po kalibrácii dosahuje 64,1 coverage a 70,7% volume. To je čo sa týka farebného štandardu sRGB. A Formuvie S5
priamo po vybalení z boxu dosahuje 74,3 coverage a 92,3 volume. A po kalibrácii je to ešte o pár percent lepšie, čiže 79,4 coverage a 99,5% volume. No ak by som to mal zhrnúť jednou vetou, tak Formový S5 má výrazne širšie a presnejšie farebné spektrum než OneBook X5 Pro. Vo farebnom štandarde Adobe RGB Formový S5 dosahuje gamut coverage len 58% a gamut volume dosahuje 68,6%. OneBook X5 dosahuje v Adobe RGB ešte menej, 45 coverage a 48% volume. No a v porovnaní s farebným štandardom DCI-P3 OneBook X5 dosahuje 47% coverage a 50% volume. Formový S5 v DCI-P3 dosahuje coverage 63% a volume 70%. OK ľudkovia, som rád, že ste vydržali pozerať toto video až sem. Poďme si teraz urobiť takú rekapituláciu toho, čo sme si doteraz povedali. Čiže povedali sme si, že existujú projektory, čínske verzie a globálne verzie. Povedali sme si o tom, ako sa dá nainštalovať projektivý launcher a aj ďalšie apky na čínsky projektor. Povedali sme si, že ak sa vám nechce ručne doinštalovať rôzne programy, existujú pohodlné a plne funkčné Android Smart TV sticky z YouTube, Netflix, Dolby Vision a podobne. Povedali sme si, že downscalované 4K video je s ostrosťou a detailami lepšie ako Full HD video, že každý projektor má svoju vzdialenosť premietania, ktorá sa počíta cez true ratio a plochou platna, že každé platno má svoje špecifické odrazové vlastnosti. Povedali sme si niečo aj o vývoji svetelných zdrojov projektorov, napríklad, že Xenony boli nahradzované laserami ALPD alebo inými a že nad nimi sú nezávislé RGB lasery alebo hybridy ako sú LED plus RGB lasery. Povedali sme si niečo aj o projekčných technológiách, ktorými sú LCD, DLP a LCOS. Povedali sme si, že pri kúpe je potrebné dávať si pozor na parametre, ktoré výrobcovia často skresľujú, ako je napríklad svietivosť, kontrast a hlučnosť. Povedali sme si aj to, že čo je to uniformita jasu. No a povedali sme si niečo aj o farebnom gamute. Ľudkovia, čiže takou príkladovou formou sme si prešli všetky potrebné veci, čo som vám chcel odovzdať alebo čo som s vami chcel zdieľať ohľadom projekčnej technológie. Poďme sa teraz konečne pozrieť na ten Formový S5. Porty, napájanie z powerbanky a hlučnosť. Čo sa týka portov, tak Formový S5 má vzadu USB-C port, ktorý neviem z akého dôvodu nájdeme iba pri tých najdražších projektoroch. No a najlepšie na tom je, že cez USB-C Formový S5 môžete napájať aj z powerbanky. Vďaka ALPD má spotrebu len 65 W a to znamená, že ho môžete kľudne večer so sebou zobrať niekde vonku. Ja mám 20 000 mAh 100 W powerbanku od Bazeusu, ktorú používam pre svoj notebook, telefón, slúchadlá a podobne. No a pri nej mi projektor vydržal ísť na plný výkon niečo cez hodinu. Taktiež vďaka malým rozmerom viete bezproblémovo zobrať tento projektor kamkoľvek, či už na chatu, rodinnú oslavu, športové posedenie s priateľmi a podobne. Nielen tá kompaktnosť a nižšia spotreba rozhodla o tom, že som nakoniec kúpil Formový S5. Pripočítala sa k tomu hlučnosť projektoru, ktorú výrobca udáva 23 decibelov. To je čo sa týka oficiálnych obrázkov, ale keď som sa pozrel priamo do parametrov, tak tam bolo napísané, že má hlučnosť menšiu ako 30 decibelov. No a to cca sedí aj s realitou. Ja to tu v podstate ani nedokážem zmerať, lebo nemám na to zariadenie, ale môžem skúsiť napríklad s mobilným telefónom. Momentálne všetko je vypnuté v tejto miestnosti a pokiaľ nehovorím, tak hlasy to zvuku sa ustali niekde na nejakých 28 decibelov, možno trošku viac. OK, teraz vyskúšam zapnúť projektor. Čo sa týka apiek, tak na iPhone som skúšal Soundmeter, čo je za mňa dosť nepresná a sekavá apka. No a tá druhá, Decibel Meter, tá sa mi javí ako celkom presná a je aj o dosť svižnejšia. Ak nájdete projektor, ktorý má do tých 30, maximálne 35 decibelov,
tak je to ešte úplná pohoda, ani o ňom nebudete vedieť. Všetko nad pri tichších scénách už môže dosť prekážať. No a ešte som zabudol povedať, že zo zástrčky si berie do 43 W. No a keď som dal screen off, pričom projektor vypne laser, ale stále beží, tak v tomto móde má spotrebu niečo okolo 12,5 W. No a cez powerbanku to berie cca 40 W. Okrem USB-C vzadu nájdeme HDMI 2.1 port, Ačkový USB 3.0 port a 3,5 mm headphone jack port. Zvuk pri tomto projektore je tiež na veľmi dobrej úrovni. V tele sa nachádzajú dve 5W repračiky od Denon Sound so zvukovou komorou 130 cm3, čo je na pomery tak malého prenosného projektora relatívne veľký objem. Ak prejdeme na funkcie projektora, tak tu nechybajú autofokus. Napríklad, ak sa náhodou projektor nejak rozostrí, tak podržaním tohto tlačítka projektor automaticky zaostrí obraz. Ďalej tu nechybá manuál Keystone Correction, ktorý pomáha vtedy, keď nemáš možnosť dať projektor priamo pred plátno, napríklad ho máš bokom alebo vyššie. No a obraz síce dopadá šikmo, ale vďaka tejto funkcii si ho vieš vyrovnať, aby bol perfektne rovný. Ďalej tu je Automatic Curtain Alignment, čo znamená nastavenie obrazu v automate. Napríklad keď prvýkrát zapnete projektor a rožky obrazu sú mimo plátna, nemusíte ich nastavovať ručne, projektor sám automaticky rozpozná okraje plátna, napríklad čierny rám, a presne prispôsobí obraz tak, aby sedel priamo do premietacej plochy. Potom tento projektor má aj funkciu Screen Alignment Obstacle Avoidance. Keď zapnete projektor a obraz by náhodou dopadal na nejaký predmet na stene, napríklad obraz, poličku alebo kvetináč, formový S5 automaticky to rozpozná a presunie alebo zmenší obraz tak, aby sa prekážke jednoducho vyhol a zobrazoval sa len na čistej rovnej časti steny alebo plátna. Funguje to vďaka TOF senzorom, ktoré jednoducho vedia oskenovať projekčnú plochu. V podstate time of flight sú snímače, ktoré merajú vzdialenosť k objektom pomocou odrazu svetelného lúča. No a vďaka tomu dokážu projektory presne zistiť tvar a polohu plochy, na ktorú premietajú. Ďalšia funkcia Screen Free Scaling na Formule S5 umožňuje jednoduché digitálne zmenšenie obrazu až na 60% veľkosti, bez toho, aby ste museli hýbať s projektorom. Je to ideálne pre jeho presné umiestnenie v priestore. Potom tento projektor má aj funkciu eMMC. Táto funkcia slúži na zlepšenie športových zážitkov tým, že pri rýchlych pohyboch do obrazu jednoducho generuje medzisnímky, no a tým výrazne zniží trhanie obrazu. Výsledkom je oveľa plynulejší a realistickejší obraz. Ďalšia funkcia ALLM, táto skratka znamená Auto Low Latency Mode, na Formule S5 zabezpečí, že sa projektor automaticky prepne do herného režimu, keď zistí, že je pripojený k hernej konzole. No a tento režim by mal znížiť oneskorenie alebo latenciu až na približne 12 milisekúnd. Podľa výrobcu. Tento režim vypína spracovanie obrazu, ako je MEMC, ktoré sme si spomínali pred chvíľou, alebo rôzne postprocessingové efekty, čím sa zabezpečuje nižšia latencia a plynulejší herný zážitok. ALM-ko musí podporovať aj konzola a je to v podstate akýsi game mode. V praxi to znamená, že ak máš kompatibilnú konzolu, nemusíš nič nastavovať, Formový S5 sa o všetko postará, no a ty sa tým pádom môžeš hrať s minimálnym oneskorením. Na Reddite však používatelia uvádzajú rôzne merania pri zapnutom hernom režime cez HDMI. Používatelia opäť majú s týmto modom rôzne skúsenosti, pretože pri zapnutom hernom režime cez HDMI a bez zapnutej korekcie Keystone uvádza výrobca, že S5 by mala ísť tých 12 milisekúnd. JCOI nameral 33 milisekúnd a Mondo Projos nameral dokonca 51 milisekúnd. To znamená, že v ideálnych podmienkach môže byť oneskorenie na tomto projektore 12 milisekúnd, ale v reálnych testoch sa často pohybuje pravdepodobne v rozmedzi
medzi 30 až 50 milisekúnd. Takže ľudkovia, toľko k Formovi S5 a k tomuto videu zo sveta projektorov. Za mňa je Formovi S5 momentálne jeden z najzaujímavejších a najkompaktnejších projektorov, aký sa dá dnes kúpiť. Toto video pre mňa nebolo jednoduché celé skomponovať dokopy, ale som rád, že sa mi to podarilo, pretože som sa počas tvorby tohto videa naučil kopec zaujímavých vecí. No a dúfam, že sa mi tie informácie podarilo predať aj vám. Preto budem veľmi rád, ak toto video oceníš lajkom, poprípade môžeš mi tam nechať aj nejaký pekný komentár. Ak sa chceš niečo opýtať, napíš to kľudne dole do komentára. No a v podstate bol to môj prvý projektor a nečakal som, že ma to až tak nadchne úplne od prvej chvíle. No a práve preto som sa rozhodol, že v ďalšom videu prejdeme na projektor, ktorý bude o riadny level vyššie, pretože vstúpime do vôd natívneho 4K rozlíšenia a poriadnej laserovej technológie, ktorá bude už mať v podstate HDR, Dolby Vision a ostatné chuťovky. Takže ľudkovia, nechajte sa prekvapiť, čo to bude. A preto, ak vás bavia technológie a chcete sa posúvať aj v tomto smere, tak určite dajte odber na tento kanál. Ak chcete vidieť viac tých videí so mnou, tak sa určite pozrite na Smartware YouTube kanál, pre ktorý som natočil už viac ako 50 video recenzií z oblasti dronov, e-boardov, kolobežiek, akčných kamier, 3D okuliary atď. No a na záver by som ešte rád poďakoval Xiaomi Planet, že vám rýchle a bez váhania vybavili tú zľavu na Banggoode. No a každopádne vyberajte si svoj nový projektor s rozumom. Všetky linky na projektory a informácie nájdete dole v popise tohto videa. Ľudkovia, majte sa krásne, stay free. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.